nového videa. Vítajte u dnešného videa. V dnešnom videu by som rád dal paš na Shada. Chcem dať Shada na 500 trafy. Hej, nejaký... On by som keby dal ready. Ale keď... No, tak mi zatiaľ nič, on dá ready sa... Ja by som sa pozrel sem, či tu niečo nie je stále. A rád by som sa na všetko na tento Brawler box, lebo Damian box som ešte v živote neotvoril. A mne sa nechce robiť toto challenge. A pozrite. Už nám treba iba toľkoto. Pozrite, čo nám už iba treba do 10 000. Už iba táto časť a máme 10 000. A to je fakt už iba málo. A keď nepôjde, tak neviem. Neviem, prečo mi posielal video. Problémy. Keď nám nepôjde, tak ja dám, že diableckou. Což bolo, skúsime napríklad takú kód, že odomknutá? Nie. A nemôžem change the code. Toto je fakt, akože, ale nechcem byť, dobre, tak nič. Tak obájem, bohužiaľ. Musíme si nájsť iný tým, lebo to bolo a nie, ja tu mám good egg, fuck. S tým chcem hrať, iba vám teraz pretunguje. OK, dúfam, že bude dobrý. Trio, nie. Looking for a member, fakt Celsius. Nie, to nie som to. OK, Mortis. Nič. Mortis sa líbol. Safa dáme. Dobre, tento nechce, tak dávame ešte okujaku. Nechci tiež. GG. Lixi. OK, go. Nie, už tu nemení, ja chcem pašovať, viete, už máme minúty, 2 minúty. Dobre. Diablo, let's go, mu píšem. Dobre. Ja vypnem video a poviem vám, keď to zapne. Počkajte chvíľu.